že o ní mám reálne záujem. A tie nie sú blbé, ale ty potrebuješ mať gule. Tie gule proste ako musia tak trošičku prísť a povedať, hej, uh, si absolútne nádherná dneska. Akože fakt, fakt nádherná. Akože fakt sa mi extrémne páčiš. Som rád, že si som našla dneska na kávu. To všetko. Tam je vidno, že tomu človeku vyjadruješ ten proste ako kompliment určitého charakteru, proste ako, že to myslíš vážne. To je potrebné.